Zdravím, moje meno je Samuel Vlkovský a som šéfredaktor časopisu Football tradične, v ktorom rozoberáme futbal trošku inak, ako ste na to zvyknutí. Píšeme o témach, o ktorých sa nikde inde v Československu nedočítate. 7.2. vyšlo nové číslo tohto časopisu, takže to určite na Navyše, časopis je stále zdarma a môžete si ho stiahnuť do mobilu alebo tabletu a čítať prakticky kdekoľvek. V tomto videu si ukážeme najlepšiu denázku hráčov, ktorým je 21 rokov a menej. Hráčov budeme vkladať do rozostavenia 4-2-3-1. Zároveň dodávam, že nepôjde len o zluk najlepších hráčov na rôznych postoch, no táto jedenáctka bude fungovať aj v skutočnosti. Takže určite nebudeme vidieť dvoch ofenzívnych záložníkov v strede zálohy alebo stopérov na pozícii krajných bekov, ako tomu bolo napríklad v tejto zostave od UEFA. Na pozíciu brankára som uvažoval troch hráčov, Donarumu, Lafonta z Toulouse a taktiež Onanus Ajaxu. Všetci traja už minimálne dve sezóny pravidelne chytávajú vo svojich tímoch, čo je pre mladých brankárov niečo famózne. No vybrať môžem len jedného a preto si vyberám donarumu. Pozícia pravého obrancu predstavovala pre mňa menší problém. Svoj výber som zúžil na trojicu mien Henrikx, Klosterman a Alexander Arnold. Vybrať môžem len jedného a rozhodol som sa pre súčasného hráča Lipska Klostermana. Táto voľba bola však veľmi náročná. Pozícia stoperov nepredstavovala až tak veľký problém. Tieto miesta zaujme dvojica hráčov z Premier League, Davinson Sanchez a Andreas Christensen, ktorí pravidelne nastupujú v Tottenhame, respektíve Chelsea a predvádzajú veľmi solidné výkony. Post ľavého beka bol len o jednom z dvojice hráčov, Jorge z Monaka a Teo Hernández z Realu Madrid. Vzhľadom na fakt, že Teo v tejto sezóne z Marcela neodohral prakticky nič a Jorge po prestupe z Brazílie ovládol ľavú stranu Monaka, Rozhodol som sa vybrať práve beka kniežat. Post defenzívneho záložníka bol o troch hráčoch. Tuzártovi z Lyonu, Diavárovi z Neapolu a Endidimu z Lestru. Po väčšej úvahe som Diavaru vylúčil, no rozhodnúť sa medzi zvyšnou dvojicou bolo veľmi náročné. Na základe možno svojich osobných preferencií som si nakoniec vybral Endidiho. No ak by si niekto zvolil práve Tuzárta, nemožno sa diviť. Na pozícii stredného záložníka to bolo mierne obťažnejšie vzhľadom na počet mien, no svoj zoznam som okamžite skresal na dve mená. Dani Cebajos a Usem Awar z Lyonu. Cebajos to má v reále mierne náročnejšie, no na majstrovstvo Európy do 21 rokov na mňa urobil fantastický dojem. Usem zasťahal zálohu Lyonu spolu s Tuzartom. Avšak aj tu som sa nepriklonil k hráčovi z Lyonu a zvolil som si Cebajosa. Post ofenzívneho záložníka bol od začiatku len o jedno mene. Dele Alli aj v tejto sezóne ukazuje svoj obrovský potenciál, a tak predstavoval jasnú voľbu na poste stredného ofenzívneho záložníka. Kým post ofenzívneho záložníka bol iba o jedno mene, pozícia ľavého krydelníka bola o troch. Dembele, Rashford a Coman to všetko sú skvelí hráči. Aj napriek tomu, že Dembele túto sezónu premarodil, rozhodol som sa do zostavy zaragiť práve jeho. Post pravého krydelníka bol pre mňa jasný od začiatku. Aby som vás neukrátil o zaujímavé mená, môžem spomenúť Malkoma alebo Pulišiča, No ani jeden z týchto hráčov nedosahuje kvalit a potenciálu Kyliana Mbappého, budúcej futbalovej superstar. Shortlist mojich útočníkov obsahoval tri mená – Jesus, Rashford a Werner. Voľba bola náročná, no myslím si, že ak označím za svojho útočníka hráča Manchester City, bude so mnou väčšina z vás súhlasiť. Moja jedenáska teda vyzerá nasledovne. Do komentárov mi napíšte, ako by vyzerala vaša jedenáska, tvorená hráčmi, ktorým je 21 rokov alebo menej. Dúfam, že sa vám toto video páčilo.